Viete, teda Františka, že vašu Julku mám veľmi rád a vidím to tak, že chcem byť s ňou aj naďalej a rozhodol som sa aj byť s ňou do konca života, tak by som vás chcel poprosiť o požehnanie. Budem sa naozaj snažiť byť jej veľkou oporou, budem sa snažiť byť trpezlivý a všetko, čo príde s láskou niesť a znášať. Pamätám si, že sme sa stretli prvýkrát v klube a vlastne sme mali ísť s kamarátom na pivo. Až potom neskôr sa stalo to, že ma kamarát zavolal na pivo a povedal, že ide s dvoma dievčatami a že nechce byť sám, že či by som nešiel robiť ďalšieho člena do partie a ja som povedal, že nemám s tým problém, že mám voľno vtedy, že môžem ísť. Človek si neuvedomuje možno, že čo k tomu druhému cíti, ale proste len cíti, že mu je s ním dobre. Po nejakom čase, keď sme sa stretávali, tá partia, tak sa dialo to, že sme sa nejako začali troška odčleňovať. My dvaja sme sa viac rozprávali, oni dvaja sa viac rozprávali. A potom sme prišli do takého bodu, kedy sme si povedali, že nám je fajne spolu a že je to super. Aj keď chlapi si nezvyknú pamätať termín alebo dátumy, kedy sa dajú dokopy alebo nejakých výnimočných vecí, čo sa udejú, ale ja si pamätám, že to bolo 4. októbra. Prvýkrát som sa zamýšľal nad tým, že či máme byť len vo vzťahu nejakí partneri alebo frajeri, ako sa to ľudovo povie. Asi pred pol rokom. A vtedy som aj začal rozmýšľať, ale aj na tú druhú variantou, že veď predsa vzťah a chodenie spolu je nejaká príprava do manželstva. A ja som sa rozhodol, pretože chcem byť a mať to povolanie byť manželom, byť otcom. Tak Juli, toto už nie je divadlo, ale to je to, prečo sme sa tu dnes stretli. A chcem ti povedať, že chcem byť s tebou navždy, chcem ťa chrániť a ešte viac ťa ľúbiť a byť s tebou do konca života. Tak vezmeš ma? Plánovanie celého toho dnešného skutku a toho rozhodnutia požiadania o ruku Julku prichádzalo tak časom. Konkrétne pre toto miesto som sa rozhodol asi už 4 mesiace dozadu a to preto, lebo som tu jednak chcel ísť, jednak som tu ešte nebol a jednak som vedel, že je to Julkino obľúbené miesto. Keď mi Feri zavolal a povedal, že chce natáčať reklamu pre Slovenský raj a že chce, aby sme tam boli ako my dvaja, tak mi to prišlo také skôr akože aj reálne, ale aj zvláštne. Keď sme volali spolu, tak vlastne som si vôbec nevšimla, že by to bolo niečo hrané, alebo že by to bolo už naplánované, alebo že ste to mali dohodnuté. Ale bolo to úplne také, že však viete, keď chceš, tak ideme. No a tým pádom som si absolútne nič nevšimla, ani som sa nezamýšľala nad tým a nechávala som to len tak, že proste bude super, aspoň pôjdeme na výlet a tak. Keď som tak uvažoval, že už pôjdeme na ten Tomášovský výhľad a ale nevedel som, že kedy, tak som premýšľal nad tým, že mohli by sme ísť na Julkine narodeniny a že tam vlastne by som jej mohol aj dať ten darček a to prekvapenie, ktoré dúfam, že si zapamätá na celý život. A vlastne som to tak naplánoval, začal som to plánovať s Ferkom. A Ferko mi povedal, že aj Silvo pôjde do toho a som veľmi rád, že proste boli ochotní a že sme sa to tak naplánovalo, že sme Julke povedali, že ideme točiť nejakú reklamu pre Slovenský raj a ona nič netušila, bál som sa toho.
keď mám pravdu povedať, tak nejak som si aj neuvedomil, do čoho idem, ale dnes ráno som už tak troška uvažoval nad tým, že čo za rozhodnutie idem spraviť. Ale nejak, keď som si balil salámu, maslo, rožky, prsteň, tak som si to nejak tak povedal, že je to v pohode a že to zvládnem. A zrazu sme prišli tu a tu boli ľudia a teraz som nevedel, že čo tí ľudia, jak budú na nás pozerať. Ale nakoniec sa stalo to, že nám ešte zatlieskali a som vďačný za to. Bol som zvedavý na jej reakciu, keď zistí, že to nie je reklama, ale že je to všetko to, čo sme naplánovali. Keď som videla vlastne, ako sa Matúš, ako si klákol, tak mala som pocit, že asi snívam, alebo že je to... Proste nechápem, úplne to bol zvláštny pocit, taký radostný, ale aj taký, že proste, že naozaj. A to, ako to dokázal proste utajiť, to bolo úplne super. Nikdy by som nečakala, že Matúš ma požiada o ruku na mojom obľúbenom mieste a dokonca v čase mojich narodenín. Drahá Júlka, chcem ti odkázať, že sa budem snažiť byť pri týchto všetkých prípravoch nášho dňa veľmi trpezlivý a budem sa snažiť aj potom, po našom veľkom dni, ťa chrániť, stále byť ti oporou a stále plniť to, čo sa píše v prvom liste Korinťanom o láske, v tom hymne na lásku, že láska je trpezlivá a všetky tieto vlastnosti sa budem snažiť dodržiavať. A ak nie, tak ťa prosím, aby si ma na to upozornila. A chcem ti odkázať, že sa teším na náš spoločný deň a potom na náš spoločný život. Matúš, ďakujem veľmi pekne za toto prekvapenie a vážim si všetko, čo si pre mňa urobil a teším sa na náš spoločný život. A nezabúdaj, že ťa ľúbim.